Jejka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Pokračujeme v úvahách o kríži. Teraz preberáme sedem slov na kríži, tak ako sa to tradične volá. To neznamená, že je to sedem jednotlivých slov, ale sedem výrokov na kríži, pretože to, čo Pán povedal, keď bol ukrižovaný, považujeme za niečo veľmi dôležité, pretože on hovoril, kto ide za mnou, má niesť kríž, to znamená byť pripravený na smrť alebo zomierať. A on, keď zomiera, tak máme zaznamenané v Novej zmluve, v písme, to, čo povedal. A to, čo povedal vtedy, keď on naozaj bol na kríži, tak je logické, že je to niečo pre nás mimoriadne pozoruhodné. A pozeráme sa na to aj nie tak z hľadiska nejakého učenia o kríži, aj keď dnes by som chcel niekoľko vecí k tomu povedať, ale z takého praktického hľadiska, pretože Pán je spasiteľ, ale je nám aj príklad. To sú dve veci, ktoré každý kresťan musí veľmi dôsledne rozlišovať. Keď Pán Ježiš je pre mňa spasiteľ a on ma nesie, bez toho, aby som ja dokázal k tomu niečo pridať, teda 100% všetko on urobil za mňa. A potom druhá záležitosť, alebo druhý fakt, tiež rovnako dôležitý pre náš život, že Pán Ježiš nám zanechal príklad, ako máme my žiť, čo my máme robiť. A tam by sme mohli povedať, že 100% my to robíme. Samozrejme, pozor na to, nie je 100% v zmysle, že on je mimo a z nás je tá energia a my to celé dosahujeme, to je absolútne proti tomu, čo hovorí Nová zmluva, pretože Nová zmluva nás učí, že aj to, čo my robíme, keď ho nasledujeme, v skutočnosti koná Duch Svätý cez nás. Ale to naše nasadenie v nasledovaní je 100%. To je veľmi dôležité si uvedomiť, že tam, kde Pán nás zachraňuje, sa spoliehame, tak ako brat hovoril príklad predo mnou, že sa musel oprieť na to lano a jednoducho vôbec jeho celá váha spočívala na tom lane. To je zmysel, Ježiš je spasiteľ a my totálne, absolútne spoliehame na ňo. Ale keď ho nasledujeme, tak nemôžeme si ľahnúť a povedať, tak nasleduj ma, Pane, vo mne za sebou, alebo niečo. To proste cítite, to je to absurdné. Pane, nasleduj seba vo mne za sebou. Tak je jasné, že on nám dáva lásku a energiu a tak ďalej, ale naše nasadenie je 100%. A to je dôležité, čo my musíme rozlišovať a pochopiť. A dnes, alebo v týchto siedmých výrokoch, sa venujeme práve tejto druhej stránke nasledovania. Pán nám nechal príklad. Visel na kríži a niečím sa zaoberal. Možno, že by sme povedali, no keď ste už popravovaní, hej, proste už prebieha vaša poprava, tak čo už môžete teraz robiť? Je to koniec. Čím by ste sa zaoberali? No, aby ten koniec čo najskôr prišiel a nejak to vydržať. V skutočnosti tých sedem výrokov nám ukazuje akýsi, neviem, či to môžem tak nazvať, akýsi mikrokozmos nasledovania, ktorý je veľmi dôležitý pre nás a myslím si, že s osobitnou úctou a vážnosťou treba k tomu pristupovať, lebo pozeráme sa na Božieho syna, ako zomiera v nepredstaviteľných bolestiach a ešte duševnom trápení, ktoré nám je neprístupné, pretože niesol hriechy celého sveta. Takže rád by som bol, aby sme s takým stíšením sa na to pozerali. A dnes budem čítať z Lukáša, bude to akési pokračovanie poslednej úvahy, kde sme hovorili na ten jeho výrok: Otče, odpustím, lebo nevedia, čo robia. Teraz toto odpustenie ako keby pokračovalo, pretože ide o odpustenie konkrétnemu človekovi. A práve to je akýsi názov toho, čo dnes chcem hovoriť, že odpustenie
vo všeobecnosti odpust im všetkým, ktorí to majú na svedomí, my by sme skoro mohli povedať aj nám, celému svetu, Ježiš odpúšťa, ale teraz ide o jedného zločinca, ktorý tam s ním visel. A Lukáš to zaznamenáva v 23. kapitole, 23. kapitola Lukášovho evanjelia od 39. verša. Marek hovorí, že obidvaja sa rúhali, tak ja to nejdem teraz príliš dlho rozoberať. Zrejme, že títo dvaja zločinci, ktorí boli s ním ukrižovaní, najskôr obidvaja sa mu vysmievali, Marek to tak zaznamenáva, ale Lukáš ešte hovorí potom ďalej, že s tým jedným sa stalo toto. Takže 39. verš. Jeden zo zločincov, ktorí tam viseli, sa mu rúhal a hovoril, či nie si ty Kristus? Zachráň seba aj nás. Ale druhý odpovedal a tak to okarhal. Ani ty sa nebojíš Boha? Asi celkom tak odsúdený. A my spravodlivo, lebo dostávame zaslúžený trest za to, čo sme opáchali, ale tento neurobil nič zlé. Potom povedal Ježišovi, Pane Ježiši, rozpomeň sa na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. A Ježiš mu odpovedal, amen ti hovorím, dnes budeš so mnou v raji. Takže ten výrok, ktorý tu Ježiš povedal, amen ti hovorím, alebo pravdu, nespochybniteľnú, to amen znamená vernú pravdu. Tu máme preklad veru ti hovorím, to veru je veľmi slabé slovenské slovo na to, aby sme preložili s ním slovo amen. Amen, Izajáš na jednom mieste hovorí, že Boh je Boh amen, Boh vernosti. No teda amen je to verná pravda, nespochybniteľná, lenže by sme si mohli pomôcť slovom absolútna pravda. Hovorím ti nezvratnú pravdu, dnes budeš so mnou v raji. Takže k tomu by som chcel hovoriť niečo ako to, čo Ježiš predtým sa modlí všeobecne pre všetkých ľudí, všetci, ktorí mu ublížili, hriešnici, ako sa to konkretizuje do jednej situácie. A to je tá naša centrálna, alebo tá hlavná úloha dnes, aby sme sa pozerali na to, že niekedy máme problém s tými všeobecnými zásadami alebo výrokmi, ktoré tak nejak vyznávame, keď to príde na konkrétnu situáciu. Ale dovolte mi, aby som skôr, ako k tomu prídem, povedal niekoľko predsa len takých, čo nazývame dogmatických poznámok. Dogmatických nie v zmysle takom modernom. Keď dneska poviete slovo dogmatický, tak si niekto myslí, že to je zatemnený mozog a že máte nejaké dogmy a nemôžete rozmýšľať. Keď hovoríme v teológii o dogmatických poznámkach, tak hovoríme o tom, o doktríne, o učení. No, takže rád by som niekoľko doktrinálnych, ak chcete, poznámok k tomu povedal, lebo okolo tohoto verša sa dosť toho, by som povedal, práši vo všelijakých kruhoch. Nechcem byť nejaký príliš konkrétny, pretože toto nie je náš cieľ. Ale v prvom rade chcem hovoriť o tom, že niektoré skupiny dnes hovoria, že Ježiš tam vlastne hovoril, dnes ti hovorím amen, no, dnes ti hovorím pravdu, čiarka, budeš so mnou vraj, voľa kedy raz. Tým sa chce napadnúť kresťanská viera alebo kresťanské presvedčenie, že keď človek zomiera, tak ďalej existuje. Proste ďalej je jeho, teraz na to nemáme dobré slova, alebo keď povieme duša, tak niekto sa vyľaká, že dušičky učíme a že ide o nejaký platonizmus, večná existencia duše alebo niečo, tak rozhodne nie platonizmus. Ale Biblia je od začiatku dokonca jasná, že existuje nejaké podsvetie, Šeol alebo Hades, kde jednoducho ľudia existujú. Tradične sa to nazýva aj duše ľudí existujú. Takže človek nemôže byť anihilovaný, zaniknúť. Keď zomrieš, ďalej existuješ. Nie je to plná existencia, pretože človek je jeden celok a má dvojsť a dvojde, Boh to predpovedal, k skrieseniu, keď človek znovu bude v tele, či už v tomto, ak ste neprijali Ježiša Krista, alebo v novom, to, čo Biblia nazýva oslávené telo, duchovné telo, aké to bude, nepýtajte sa ma, chemický rozbor nám Biblia neposkytuje, alebo biologický, že teda ako to bude vyzerať. My vychádzame z toho, čo nám Biblia hovorí a hovorí o nejakom duchovnom tele. Teda človek je existencia v tele. A kým existuje ako
duša, teda bez tela, tak nie je v tom, čo Boh plánoval pre človeka. A to k tomu asi musí stačiť. Dôležité je, že my hovoríme, že Ježiš nepovedal, dnes ti hovorím amen, hej, dnes je s tebou amen, alebo niečo takého, a raz, voľa, keď budeš v raji. Pôvodne na tie najstaršie rukopisy nepoznali čiarky, no syntaktické, alebo veľké písmena, alebo niečo. Takže my musíme vychádzať z kontextu. A keď si to dobre prečítate, tak aby mu Ježiš povedal, dnes ti vravím pravdu, možno inokedy nehovorím pravdu, ale teraz dnes hovorím pravdu, raz, voľa, kedy, hej, budeš so mnou v raji, celé to, keby sme preberali zblízka, tak nedáva príliš zmysel. Je to znásilnenie textu kvôli tomu, aby sme mohli podržať to, čo niektorí nazývajú spánok duše, teda človek zomrie a nie si je ničoho vedomý, a keď sa potom prebudí, alebo je znovu stvorený, alebo ja neviem, ako by sme to mohli nazvať, tak je to ako keby v momente, keď zomrel, hneď je súdny deň. Neviem, či mi rozumiete. Hej? Bude anihilovaný, alebo má tzv. Spánok duše. Toto nie je kresťanské učenie. To asi by bolo k tomu treba povedať. Takže Ježiš hovorí, hovorím ti pravdu, nezvratnú pravdu dnes. To znamená, že hneď, ešte do západu slnka, budeš so mnou v raji. Niektorí myslia, že to dnes môže byť eschatologické dnes. No, ja neviem, toto zase by chcelo asi dlhé úvahy. Ja mám pocit, že pre človeka na kríži, ktorý potrebuje potešenie, veľmi eschatologické potešenie dnes nepomôže, pretože eschatologické dnes je nekonečno. A povedať, eschatologické dnes budeš so mnou v raji, je ako keby ste povedali, no, hovorím ti síce dnes, ale vysvetli si to tak, že to bude strašne dlho. My nábožne radi takto hovoríme. Hej, mám ťa rád, ale. Hej, takže také všelijaké sľuby. Takže tiež povedať niekomu v takejto situácii, dvaja na kríže, hovorí dnes, no ale vysvetli si to tak, že to raz bude, je irónia. Podľa mňa by to bola strašná satíra v takejto chvíli. Takže ani toto pre mňa nedáva zmysel, a neviem, ako to vy vnímate, ale pre mňa je to dnes. To znamená, teraz je toľko a toľko hodín a kým zapadne slnko, kým skončí tento deň, budeme spolu niekde inde. Hej, teda v raji. To je prvá poznámka. Druhá poznámka, raj. Niekedy sa myslí týmto Židia, keď hovorili o raji, tak rozlišovali medzi tým, čo nazvali lono Abrahámovo a nebo. V Novej zmluve máme slovo raj použité celkom jasne aj na priestor nebeský, ak by to niekto chcel hľadať, 2. Korintianom 12.4 alebo Zjavenie 2.7. Takže nerád by som tu rozlišoval, že teda bude len v raji, ale do neba sa ešte nedostane, nejaké tie stupne. Kto chce, môže o tom uvažovať, možno, že to má zmysel, ale znovu sme v priestore, ktorý je veľmi vhodný na špekulácie, lebo je tam málo informácií. Viete, že keď máme o niečo málo informácií, tak je to nádherné podhubie pre vymýšľanie. A teológia by nemala byť vymýšľanie, ale státie alebo postavenie na tom, čo je nezvratne platné. Nezvratne platné je, že Ježiš za nás zomrel a že tento človek dostal spásu v poslednej chvíli svojho života. Či bol v raji v zmysle pred stupeň neba, alebo v raji, teda v nebi, nechám na vás. Myslím si, že by sme to nemali riešiť a že toto nie je také podstatné. Ďalšia vec, ktorá s týmto, zase ešte jedna dogmatická poznámka, teda ešte asi dve alebo tri budú, ale krátke, kým sa dostaneme k vlastnému, teda tomu aplikačnému použitiu tohto výroku. Ježiš podľa kréda, podľa vierovyznania, po smrti na kríži išiel do pekla. Teda pozor, nie ako za trest, hej? Lebo to znie strašne. Hej? Ale aj nová zmluva, prvý list Petrov nám hovorí o tom, že kázal duchom v žalári. Kredo hovorí, že trpel pod Ponckým Pilátom, bol ukrižovaný, zomrel, bol pochovaný, zostúpil do pekiel, tretí deň vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Hej? Takže predpokladám, že toto apoštolské vierovyznanie poznáte. A tu je ten tajomný výrok, zostúpil do pekiel. Toto je ortodoxná viera.
Čo tam robil, zase je tajomstvo, tiež úžasný priestor pre špekuláciu. Ja vám poviem len toľko, že Calvin, teda reformátor Calvin, toto považoval za vrchol Ježišovho poníženia, teda že Ježiš ešte aj peklo okúsil ako trest na sebe, za nás, samozrejme nie, pretože by bol hriešný, čo myslím, že ani netreba hovoriť v tejto súvislosti. Ale Luther hovoril, že je to už začiatok jeho oslávenia, pretože išiel tam, aby zvestoval spásu. Takže znovu, keď sa Luther rozpráva s Calvinom, my môžeme, tak by som povedal, potichu počúvať a snažiť sa nejak vnútorne vnímať, že čo asi je pre nás bližšie. Ale ja by som vám neradil byť v tomto nejaký príliš prísny. No. Títo dvaja, samozrejme, boli to len ľudia a sa mohli mýliť, ale keby som sa ja mal k tomu vyjadriť, tak pretože pán Ježiš povedal na kríži, dokonané je, tak ja by som povedal, že už nemal viac trpieť. Hej? Teda by som, keď by som musel, tak sa postavím na stranu Luterov v tejto veci. Ale znovu, nediskutoval by som o tom príliš prísne. Čo nám Biblia nezjavuje, musíme byť veľmi opatrní a každý veriaci človek je múdry, keď sa naučí veľmi vážne, keď sa naučí myslieť si o niektorých veciach. Neviem. Je veľmi nebezpečné mať pocit, vo všetkom sa musím rozhodnúť a o všetkom musím mať nejaký názor. Môžete vedieť, čo vám je bližšie, vo veciach, ktoré nie sú spasiteľné, isté, že je iné, či hovoríte, neviem, či kríž spasí, alebo nie, tak to predpokladám, že preto to sedíte, že viete, že Ježiš na kríži je spasiteľ. A o tom je plná nová zmluva, alebo chcete plná Biblia. Ale vo veciach, ktoré nám nie sú celkom jasné, je veľmi dobrý priestor na delenie cirkvi a hádky. Takže tu by som asi takúto povedal poznámku. Pán Ježiš tu odpúšťa hriešnikovi, ale ten hriešnik na tom kríži zomrie. A to je ďalšia dôležitá poznámka. My niekedy máme pocit, že odpustenie má viesť, Božie odpustenie by malo viesť k zrušeniu pozemskej spravodlivosti. To znamená, že Ježiš mu odpustil, ten človek je spravodlivý. Súhlasíte? No tak zveste ho z kríža, je to v poriadku. On za svoj zločin, akýkoľvek to bol, či bol spravodlivý alebo nespravodlivý, nevieme, ale predpokladáme, že to bol spravodlivý zločin, teda spravodlivý trest za zločin a on za to zomrel. Kresťania musia byť veľmi opatrní v odpúšťaní, pretože niekedy sa stáva, že odpúšťaním rušíme výkon zákona, výkon spravodlivosti. Toto sa nesmie stať. Vy môžete odpustiť to, čo vám niekto ublížil. Ale pokiaľ niekto, povedzme, zavraždil a vy ste mu odpustili, to neznamená, že ten človek nepatrí do rúk spravodlivosti. On môže mať večnosť, ak robil pokánie, ale aj to, že robil pokánie a má večný život, neznamená, že ho spoločnosť alebo zákon za to, čo vykonal, nepotrestá. Takže pozor na to, Božie odpustenie nie je zrušenie výkonu ľudskej spravodlivosti. To sa nám niekedy takto zdá a ľudia si myslia, že však evanjelium je nezmysel, pretože keby sa dôsledne aplikovalo, tak spoločnosť prestane existovať. A nemôžete povedať, všetkým sa odpúšťa, tak pustíme ich z väzenia, alebo nech sa robí, čo chce. Vy môžete odpustiť to, čo sa vám vykonal. Ak vám niekto niečo ukradol a mu to odpustíte, tak vám to nemusí vrátiť, v poriadku. Vy ste to zaplatili. Ale nemôžete zaplatiť za zákon, za paragrafy, alebo za niečo. Hej? To znamená, že Ježiš odpustil, tento človek mal večný život, ale jeho pozemská púť išla ďalej, ako keby nebolo robil pokánie. Takže toto je veľmi zložitá otázka. Ja ďalej o tomto nechcem hovoriť, lebo znovu sme v nejakej teoretickej rovine systematickej teológie, ktorá hovorí o tom, že ako sa vzťahuje Božie odpustenie k ľudskému odpusteniu a čo to znamená milosť pred zákonom a milosť pred Bohom. Ale to sú dve veci, ktoré treba veľmi opatrne spájať a prosím vás, nemyslite si, že evanjelium zrušilo paragrafy nejakého štátneho zákona. Trestného práva, povedzme. Toto nie je pravda. A Boh, keď odpúšťa, isté, že môže sa stať, že človek dostane aj milosť pred
štátnym zákonom, ale tie dve veci nie sú automatické. A to sa nám tu ukazuje, pretože žiadny zázrak sa s tým človekom nestal v zmysle, že tak zoskočil z kríža zdravý a mám odpustené, Boh neodpustil, všetko je v poriadku. Je veľmi zaujímavé, a to je posledná táto, tak by som povedal, dogmatická alebo teoretická poznámka, že tento človek robil pokánie, keď videl Ježiša visieť na kríži. Ja by som tu znovu sa zmienil o tom, čo dosť často spomíname, a myslím si, že to je čosi aktuálne, pretože moderná doba pozná kresťanstvo, ktoré má byť akýmsi akousi reklamou pre Krista, v zmysle, že staň sa kresťanom, budeš zdravý, budeš bohatý, budeš úspešný, budeš milovaný, nebudeš mať psychické problémy, nebudeš mať zlé vzťahy, budeš zamestnaný, všetko sa vyrieši, keď budeš kresťanom. A samozrejme, že vďaka Bohu, že veľa vecí sa vyrieši a povedzme, toto všetko môže byť pravda. Ale tento človek neuveril v Ježiša Krista vtedy, keď Ježiš uzdravoval, alebo keď bol na vrchu premenenia, alebo keď ho nasledovalo tisíce zástupov, alebo keď ich nasýtil. Tento človek uveril, keď videl Krista ukrižovaného, keď bol v situácii, ktorá na pohľad nevyzerala veľmi dobrým svedectvom o Mesiášovi. Súhlasíte? Ježiš na kríži, keď sa na neho pozriete, Izajáš hovorí, nebolo na ňom nič, čo by bolo príťažlivé. Je Ježiš na kríži príťažlivý pre vás? Ak je príťažlivý, tak si predstavujete asi to, čo nazývame krucifix. To znamená nejaký proste sochu, ktorá nevyzerá príliš odpudzujúco. A ten pohľad nebol príťažlivý. A možno, že nám je to ťažké si predstaviť, pretože keď milujete Pána Ježiša, tak chcete si ho vždy predstavovať ako niekoho, kto je príťažlivý. Ale Ježiš, keď visel na kríži, nebol príťažlivý. Napriek tomu moc evanjelia, moc toho, čo sa tam dialo, bola taká, že tohto človeka zmenila v poslednej chvíli na mučiacom nástroji, na niečom, kde sa hrozne cítil. A to je moja posledná poznámka k teológii, ak chcete, kríža. Kríž má evangelizačnú moc napriek tomu, že je odpudivý. Nedajte sa oklamať reklamnými metódami moderného marketingu. Ja mám nieže obavy. To každý, kto sa pozrie na kresťanstvo v súčasnosti, tak vidí, že marketing sa dostal do našich evangelizačných metód. Nič proti marketingu tam, kde má svoje miesto, aj v cirkvi. Isté, že aj v cirkvi existujú ekonomické a iné situácie, kde treba byť múdry a mať rozum, ako narábať s financiami alebo s vecami hospodárstva. Toto som nepovedal, že sme proti ekonomickým zásadám a že to nemáte študovať. Ale zvestovanie evanjelia, ak sa poddá marketingovým zásadám, tak sme proti krížu. Pretože Boh nám dal takú zvesť a takého spasiteľa, na ktorého keď sa pozriete, tak nie je na ňom nič príťažlivé. A keď chcete z neho urobiť nejakého vianočného šaška, alebo dieťatko, ktoré je moje milé, a to vám má ľudí pritiahnuť, tak to ľudí pritiahne, ale nie k spáse. Ale pritiahne to do detskej škôlky, kde sa pri prvom bububu rozutekajú. Ak cirkev má zostať ako armáda, ktorá vydrží útok, tak nemôžete ich volať do škôlky, kde sa bavkáme a hrajkáme s nejakým maličkým dieťatkom a nám je tak fajn. Ale nech všetko je v pohode. Lebo keď príde prenasledovanie alebo nejaké ťažkosti v osobnom živote s vierou alebo s tým, že Boh mi neodpovie na moju najdôležitejšiu prosbu, o Pane Bože, na čo si mi? Hej? Potrebujem niekoho iného. Pozor na to, kríž je zvesť o niekom, kto vôbec na oči nie je príťažlivý. Napriek tomu jeho moc je väčšia ako všetkých
príťažlivých reklám. Takže to je posledná poznámka. Vidíte, že to bolo dosť dlhé, ale toto som mal taký dojem, že je nutné k tomu povedať. A teraz začíname tú praktickú časť, kvôli ktorej hovoríme o týchto výrokoch Pána Ježiša na kríži, pretože sa týkajú nášho života, to, ako my sa správame. Takže dnes budeme hovoriť o odpustení konkrétnemu človekovi, ak mladí, čo si píšu poznámky, odpustenie konkrétnemu človekovi. Pretože minule sme hovorili, odpusť im všetkým. Teraz je tu niekto jeden. Myslím si, že pre vás mladých to bude možno dosť ťažké, pretože to je problém, ktorý viac poznajú starší ľudia. Aj tí, ktorí vedia, aký je rozdiel medzi teóriou, ideálmi a praxou. Hej. V teoretickej rovine vieme povedať krásne, také by som povedal, výroky, tak spoza kazateľne, ako ja, keď som tu vyobliekaný, všetci ma pekne počúvate, ste ticho, všetko je to príjemné, o, to sa dá nádherné veci si pripraviť a rozprávať. Takže potom prídete do situácie, ktorá vôbec nie je pripravená, kde sa zaoberáte s jedným človekom, ktorý vám je, povedzme, najnepríjemnejší, práve vás urazil. Teraz mu máte odpustiť. Ako sa tá nádherná teória o odpustení všetkým dostane k tomu jednému, ktorý to práve teraz potrebuje? Už ste mali taký problém niekedy? Odpustiť všetkým, áno, ale tebe? Šíha. Ty medzi tých všetkých už nepatríš. Ty si iný. Takže prvá časť by som rád hovoril o aplikácii etických ideálov. Ideál. Viete, čo je ideál? Myslím, že to pozná každý, slovo ideál. Niečo, čo je dokonalé, čo je naša predstava o tom, ako to má vyzerať. Odpustenie môže byť takýto ideál kresťanský. My sme hovorili o tom, že odpustenie nepriateľom je čosi, čo všetci vedia o Ježišovi, že toto chcel. Ideálne odpustenie. A Ježiš, keď povedal, že odpustím, lebo nevedia, čo robia, tak by sme skoro povedali, že bol v tomto ideáli. Hej? Ja tým nechcem povedať, že to nemyslel vážne. Ale ten ideál, odpust všetkým, sa zrazu vyskúšal na jednom, ktorý ho práve urážal, ktorý tam s ním visel a ktorý pred chvíľou, zrejme, ako Marek hovorí, sa mu vysmieval a teraz hovorí, no vidím, že si spravodlivý, rozpomeň sa na mňa. Teraz, neviem, či sa vieme do toho vžiť, pretože uvedomme si, že Ježiš končí. On je na konci života už. Čo teraz s týmto človekom? Je to pokánie pravé? Nehovorí nejaké veľmi skutočné veci. Pane, zhrešil som. A vyznáva, ja som toto a toto urobil. Tá aplikácia Ježišových, chcete, zásad, hej, toho, čo hovoril, odpúšťať, je pre nás veľmi dôležitá v tom zmysle, že vidíme dôkaz, ako to funguje v praxi. My môžeme povedať jednu vec. Viete, čo je filantropia? Filantropia je láska k ľudstvu. Láska k ľuďom. Milujem človeka. Lenže obyčajne, teraz poviem nejakú dosť nepríjemnú vec, dosť často sa to stáva, že filantropi, teda ľudia, ktorí milujú ľudstvo, neznášajú svojho suseda, nedokážu žiť so svojou vlastnou ženou a svoje deti opúšťajú. Taký filantrop bol napríklad Jean-Jacques Rousseau, ktorý mal, tuším, 5 alebo 6 detí a všetky vyrásli v detskom domove. Pretože filantrop sa nevedel vysporiadať so svojou vlastnou rodinou. A to je to, že máme ideál, ale keď je tu konkrétny človek, na ktorého treba ten náš ideál aplikovať, zrazu nie sme schopní. A preto som presvedčený, že Pán Ježiš preto odpúšťa zločincovi na kríži, aby bolo jasné, že keď sa modlil za to odpusť im, takže to nebol ideál, ale že to malo aj konkrétne naplnenie. Z tých 7 výrokov, ktoré považujeme za akýsi mikrokozmos nasledovania na kríži, tak 2 výroky sú o odpustení a jeden je v konkrétnej situácii. Jeden je, ktorý hovorí o tom, ako aplikovať. Ideály
sú mimochodom veľmi nebezpečné, pretože ak sledujete, ja neviem, kto z vás sleduje dejiny ľudstva, ale keď vidíte tie revolučné ideály o rovnosti, bratstve a slobode, napríklad vo Francúzskej revolúcii, tak táto rovnosť, bratstvo a sloboda sa veľmi, veľmi dramaticky prejavila v tom, že odpadávali hlavy, keď gilotína odsekávala tie hlavy. Ďalšie tieto ideály pokračovali v bolševickej revolúcii. Ja neviem, toto, ja som toto čítal. Ak to niekto objaví niekde v tých archívoch v Moskve alebo v Peterburgu, tak ja sa ospravedlním. Ale hovoria, že Lenin nepodpísal ani jedno omilostnenie. No teda všetky žiadosti o omilostnenie boli zavrhnuté pánom Leninom, alebo súdruhom Leninom, ktorý mal také úžasné predstavy o ľudstve a o filantropii, o tom, ako všetci budú šťastní. A dopadlo to katastrofálne, dodnes máme následky. Dnes, teraz sa hodne diskutovalo o tom, prečo komunizmus je taký príťažlivý ešte pre ľudí, lebo keď hovoríte fašizmus, nacizmus, alebo nejaké tieto katastrofálne teórie, tak všetci sa strasú, zakážu, to je hrozné. Hej? Ale komunizmus nejaký je príjemný, hej? Predstava. Problém je ten, že komunizmus má pekné reči, filantropické, ale aplikácia je katastrofálna. A preto ľudia nevedia proti komunizmu sa tak vzbúriť vnútorne, lebo to sú pekné reči. Len nikto ich nevie poriadne aplikovať a vždy to končí v gulagoch alebo v nejakých iných koncentračných táboroch. A toto je ten problém. Filantropia, ľudstvo, milujem ťa. Sused, vypadni. Zavadziaš mi. Nie si dokonalý človek, aby som mohol svoj ideál na teba aplikovať. Ideály sú kruté, zapamätajte si. Ideály sú kruté. Ľudské ideály sú kruté. Ježiš neaplikoval na zločinca ideál. Pretože jeho pokánie nebolo ideálne. Ani situácia, keď dvaja visia na kríži, je nie ideálna na to, aby sa dvaja si odpúšťali alebo si vyjadrovali nejaké príjemné reči. Takže to je prvá vec. Pán Ježiš, a to je pre nás veľmi dôležité, nám ukázal v každej situácii, akejkoľvek situácii, aj keď trpíš, je možné aplikovať moje náboženstvo, Ježiš hovorí. Moje zásady. Je tu moc, ktorá je Božia moc. My dnes hovoríme moc Ducha Svätého po zoslení Ducha Svätého. Je to moc Ducha Svätého, ktorá odpúšťa a nehľadá ideál, ale konkrétneho človeka. To je podobný princíp, ako keď Ježiš povedal, že nie je tu človek stvorený pre šabat, pre sobotu, ale sobota pre človeka. Nie je tu človek, ktorý má plniť ideálne nejaké predpisy, lebo seba obdivuje, ale je tu odpustenie pre jedného človeka, ktorý potrebuje, ktorý sa trápi. Tvoje náboženstvo je tu pre človeka, nie človek pre náboženstvo. Tie ideály sú veľmi nebezpečné. A tento test pán Ježiš, sláva Bohu, podstúpil a dokonale ho zvládol. Samozrejme, škoda hovoriť, že zvládol. To znie, ako keby my sme ho hodnotili. Na to veľký pozor. Ale jednoducho nám to ukázal, že neobdivoval seba, on je dokonalý, ale slúžil aj v poslednej chvíli utrpenia niekomu, kto ho potreboval. Cítite ten rozdiel? Toto považujem za nesmierne dôležité, aby sme rozumeli. Či tu máme etické alebo náboženské ideály, lebo sú také úžasné a všetci okolo nás trpia, alebo tí ľudia sú cieľom tých ideálov. A tie ideály sú tu pre nich a nie opačne. A sa im podriadujú, aby im slúžili. Teda ľudské ideály sú v tomto zmysle veľmi nebezpečné. Druhá vec, o ktorej chcem hovoriť, je, že teda pán Ježiš aplikoval svoju všeobecnú modlitbu na konkrétneho človeka, keď ho to požiadal. Ale rozmýšľajme o tom, že čo to znamená v momente zmeniť svoj názor. Stalo sa vám, že niekedy ste aj chceli odpustiť, ale nevládali ste odpustiť? Deti, už ste niekedy chceli niekomu odpustiť a nedokázali ste to? Prepáčte, že vás volám deti. Ja už som dostarý, aby som volal deti. Mladí ľudia, mládež.
Kto zažil, že chcel odpustiť a bolo to ťažké? Celou silou ste chceli odpustiť. Vedeli ste, Boh to chce, ten človek to potrebuje, je to jasné. A tá zotrvačnosť akejsi bolesti, ako nie vytrhnúť to zo srdca. Myslím si, že všetci o tom vieme, že také niečo existuje. Kde je Duch Boží, tam je sloboda. Ježiš bol slobodný od urážok, ktoré mu tento človek uštedril. Teraz si predstavte, že fyzicky trpíte. Mohol povedať, daj mi pokoj. Mal si za mnou ísť, keď som, ja neviem, kázal, alebo keď som učil, alebo keď som bol inde. Ale teraz tu, už teraz je koniec. Ja už túto spasenie ľudstva dokončím, ty už. Bez teba to tam bude. No bolo by nebo bez tohto jedného zločinca? Bolo by, či nebolo? Samozrejme, že bolo. Chcete ho tam vidieť? Ja som rád, že tam je, pretože ja sa cítim ako on. Ja potrebujem takúto situáciu, kde v poslednej chvíli niekto dokáže prispôsobiť svoj veľkolepý, všeľudský, filantropický ideál mne, ktorý sa vôbec ani do filantropie, ani do všetkého ľudstva nehodím, lebo som úplne iný, neviem to ani povedať, ako sa má, moje pokánie je na nič, ako by som ho ja chcel, proste nie je ideálne, to chcem povedať. A niekto povie, ale dobre, prijímam to. Ježiš hovorí, nemusíš to dokonale vyjadriť, nemusíš to urobiť v správnom čase, vtedy, keď sa to mne hodí, keď to urobíme tak, že všetci sa to budú obdivovať, my to môžeme tak urobiť, že to bude len prosím ťa, poď za mnou. Je to úžasné? Obdivujete Ježiša? O tom to je, že jeho obdivujeme, ale potom tá druhá vec je, či to my dokážeme byť takto slobodní, oslobodení od toho, že niekto nás práve naštval, teraz žiada o odpustenie, a my povieme, dobre, všetko sa zabudlo, môžeme ísť ďalej. Ale nielen, že bol slobodný, ale okamžite na to reagoval. My niekedy máme takú teóriu, že odpustím, ale nechám ho trošku sa potrápiť. Už ste to robili nejaké? Treba tých ľudí trošku vyučiť, hej? Na čo vyviedol, tak nech sa hneď tak neteší, hej, že nič neurobil, lebo to sa zlacnie, rozumiete? Keď ste ma urazili a teraz ja poviem, dobre, nič sa nestalo, odpúšťam ti, no tak on si povie, hej, on si to zľahčí. Tak ho trošku ako vytrestáme. Prosím vás, to je jedine Božie právo trestať ľudí. Tým nechcem poprieť, čo som predtým hovoril, že odpustenie neznamená zrušenie právneho výkonu alebo zákona. Ale pokiaľ o vás ide, apoštol Pavel mal jedného takého človeka v Korinte, ktorý ho zrejme veľmi urazil a on ich potom varuje v druhom liste Korintianom v druhej kapitole, že prosím vás, toho človeka už ho nepreťažujte. Keď sa odpustilo, nechajte to už tak. On hovorí, aby nebol preťažený, lebo keď niekto má odpustené a vy ešte stále sa tvárite, no vieš, čo si mi vyviedol, je to odpustené, ale tak ten človek môže byť preťažený. A Ježiš na kríži nehovoril, no chvíľu počkajme, že či to je pravda, ale povedal mu, hovorím ti pravdu, okamžité riešenie dnes. Vydrž do konca toho a je to tvoj život, akýkoľvek bol predtým, je iný. Nie je to fantastické? Fantastické v zmysle úžasné. Slovo fantastický je originál toho slova, znamená neskutočné. Hej? Ale keď hovoríme o fantastických veciach, dnes sme zmenili používanie tohto slova. Takže druhá vec je okamžitá zmena. Pokiaľ ide o mňa, ak si odpustil, a o teba, ak si odpustil, tak má dôjsť k okamžitej zmene. Ak na to nemáš silu, počítaj s tým, že Ježišova sila z kríža je ti k dispozícii skrze Ducha Svätého. Ešte raz to zopakujem. Ježišova sila odpúšťania z kríža je ti k dispozícii v tvojej konkrétnej situácii s tvojim konkrétnym človekom skrze Ducha Svätého. A celý Boží ľud povedal Amen. Toto je nesmierne dôležité. Pretože
Pravda je taká, že náš citový život nie je schopný podniknúť takúto zmenu alebo podstúpiť takúto zmenu. A zvlášť v krátkom časovom období. Pretože keď vás niekto urazil alebo keď vám niekto veľmi zle urobil, je to veľmi ťažké. A možno by sme mali povedať nemožné. Ale Ježiš to urobil, pre neho to bolo možné. A skrze Ježiša, skrze Ducha Svätého je to možné aj pre teba. Veríš tomu? Ver tomu. Keď uveríš, dostaneš to. No, je to v konkrétnej situácii odpúšťanie. Okamžitý prejav nového vzťahu. Posledné, čo chcem povedať, stále sme pri tej aplikácii. Tá prvá vec bola, že teda nie je ideály, ale konkrétny človek. Druhá vec je, na krátkom časovom rozmere dokážeme urobiť zmenu aj kvôli tomu, že sme slobodní, ale aj kvôli človeku, aby vedel, že jeho pokánie malo zmysel a nečakáme na nejaké ideálne pokánie. Niekedy si myslíme, že človek sa pred nami musí plaziť alebo použiť určité šibolety, ano, správne reči. Tak čakáme na slovo odpusť. Hej, všetci vieme, že už ten človek urobil čo, ale nepovedal to správne slovo, ktoré my čakáme. Hej? Nečakáte niekedy také správne náboženské slovo, že čo má povedať? Hej, mne sa to stalo niekedy, že som všetko urobil, len dotyčný človek mi neodpúšťal, lebo čakal, že poviem, ja neviem čo, už si nepamätám, len konkrétno nejaký výrok bolo treba. Ježiš ale nie len, že odpúšťa, to je tá posledná vec, ktorú chcem povedať, ale robí z tohto človeka svojho priateľa. A to predpokladá, že veríte v silu znovuzrodenia. Čiže vy, keď odpustíte niekomu a ten človek sa nezmení, tak sa stane to, čo sa stalo s Ježišovou modlitbou. Otče, odpustím, lebo nevedia, čo robia. Tí, ktorí to neprijali, tak boli ďalej Ježišovými nepriateľmi. Ježiš im odpustil. Či myslíte, že to len formálne sa modlil? Ja som presvedčený, že toto by bola urážka nášho spasiteľa, keby sme povedali, že Ježiš to povedal preto, aby to znelo pekne alebo niečo. Keď povedal, oče, odpustím, tak hovorí, ja som im odpustil, aj ty im odpusť. Odpustil im? My by sme mohli povedať, že Ježiš odpustil všetkým ľuďom. Prečo nemajú všetci odpustené? Lebo všetci to neprijali. Ale keď to niekto príjme a je znovu zrodený, tak naša viera v moc znovu zrodenia má znamenať, že sme ochotní s človekom, ktorý prijal odpustenie, nadviazať najbližší kontakt. A o tom je cirkev. Jedna z nebezpečných vecí v cirkvi je to, čo nazývame sympatia. Sympatia je pozitívne slovo. Lenže ak sa zhromažďujeme alebo zgrupujeme na základe sympatií, tak potom používame aj to, čo je opak. A opak a sympatie je antipatia. A čo ak v cirkvi je niekto, ku komu prežívate antipatiu? Čo teraz? Je tu niekto, kto prežíva antipatiu? Oči mne môže, takí tu nie sú, hej? Ak zakladáme veci na sympatii, tak nám hrozí antipatia. Lenže učenie alebo fakt znovuzrodenia nie je o sympatiách a antipatiách, ale je o moci vzkriesenia. Je o moci Pána Ježiša Krista, ktorý zo Židov a pohanov, ako hovorili s Efežanom, urobil jeden národ. A ak vidíte tú nenávisť medzi Palestíncami a Židmi dnes, tak viete, čo je to za neuveriteľná vec, že títo dvaja môžu byť jeden ľud. Keby to počuli Židia, ktorí nie sú kresťania, alebo Palestínci, ktorí nie sú kresťania, tak možno, že by ma odstrelili. Pretože to je neslýchané, toto niečo povedať. To je buď ja, alebo ty. Jeden musí zomriť. To je nenávisť, ktorú Ježiš zrušil. A my, keď chceme žiť v cirkvi a nadviazovať vzťahy, tak musíme veriť, že znovuzrodenie robí z človeka tak nového človeka, že Ježiš môže povedať, dnes budeš so mnou, my dvaja tam budeme spolu. My sme odteraz na jednej ceste. My máme spoločnú cestu, ako Amos povedal, či pôjdu dvaja spolu, ak sa nedohodnú. Nepovedal len, že dohodneme sa, že ideme do jedného vlaku, hej, a ty sadneš si na začiatok a ja na koniec, no a ideme spolu. Keď ideme spolu, tak ideme tak spolu, že sme celou dušou spolu. A Ježiš ho tam miloval. Veríte, že Ježiš tohto človeka odteraz miloval celou dušou? Aj dovtedy, ale teraz to bol jeho brat.
Veríte tomu? No ak veríte v Ježiša Krista, ktorý miluje vás, tak veríte aj Ježiša Krista, ktorý miloval zločinca, keď mu odpustil. To je niečo neuveriteľné. Ja si myslím, že je to neuveriteľné, pokiaľ sa na to pozeráme z ľudských skúseností. Ale keď vám to Boh zjaví, čo je Božia láska, tak je to presne o tomto. Z nepriateľa urobí svojho najbližšieho a v skutočnosti Boh nemohol človeka vyššie postaviť nad anielov, vyššie ako, že on sa stal človekom a nás čosi ako pribral do svojej rodiny, že sme akoby, ja teraz nechcem používať silné slova, lebo je to nebezpečné, ale dal nám božskú prirodzenosť, to hovorí Peter, apoštol Peter. Dal nám božskú prirodzenosť. Týmto zločincom nikto nemôže byť odpornejší ako človek, ktorý visí na kríži. Handra, skončená. A teraz on hovorí, budeš so mnou. V duchovnom svete. Úžasné. Zmena, ako keď lúskneš prstom. To je kresťanská zmena. Veríte v takúto zmenu? Mám vážne obavy, že máme problém s takouto vierou. Keď nám prídu ľudia, ktorí sú iní, nesympatickí, tak poviem, ako to s nimi ide. Moc znovuzrodenia je taká, že Ježiš robí z týchto ľudí svojich bratov. Keď sú Ježišovi bratia, kto som ja? Taký dobrý, taký nobl, taký úžasný, že nie sú moji bratia, alebo sestry, ak chcete. A niekedy sa takto správame. Máme kasty. Kasty bohatstva, kasty vzdelania, kasty zvykov, kasty, kde bývame,